Barbie mne to nedá predsa len, vieš, akože tak sme sa dobre najli a tak ako ty akože neprezradíš nám, ako to je s tvojimi prsiami alebo tak, lebo si zapeknú. Toto si mohla odpustiť. Očakávala som tú otázku, ale trošku si ma s tým sklamala, že si ju položila zrovna na tvojej večeri. To je jej vec, ktorá ju strašne zaujíma, ale jej to k***a nepoviem proste, nie a koniec. Budem sa pýtať dovtedy, kým mi na to neodpovie. Vieš, to také, ja sa nepýtam cudzích ľudí, v akom stave moja maternica a tak, takže mi to také proste príde, vieš. To by chcelo zdravotnú kartu. Prečo iba moje prsia tak zaujímajú, však máme tam dokopy 10 prs. Tak dáka, tam musíš brať ako kompliment. Ja sa to nikto nepýta, vieš? Prečo? Každá sa tak sme hlave zvedavé a že Gabika je taká priamočiara a spýta sa to na rovinu. Predošle dva dni boli gule a teraz sú moje prsia. Zajtra čo budeme riešiť? Snad nie tu maternicu.